Ako môžete niečo búrať, keď spadne? Povedzte mi, vy ako ste pričetní, alebo nie? Pán Harabin, neurážajme sa. No, dohodnime sa, že už sme prestali kričať, tak sa teraz prestaňme urážať. Vy ste taký pribrzdený, že vám toto nič nehovorí. Pán Harabin, už stačí. Vy ste neuveriteľne opakujúci, to isté. Tak vy ste pre mňa neuveriteľný príbeh. Dobre. Lebo vy chcete ma znásilniť, aby som ja chráň podal žiadosť na zbúranie. Nechcem vás určite znásilniť, ani vás niečo do ničoho tlačiť. Keď vy sa pýtate, viete, väčšiu tupinu sa mi nemôžete pýtať. Tak je váš úplne názor je v rozpore s realitou. Nejakým spôsobom sa budeme váš na to pýtať. Váš názor je v rozpore s realitou. Váš názor. Hej, vy máte floskulu, z ktorej ulity vy nemôžete výjsť. A potom hovoríte, že človek vám neodpovedá na otázku. A keď vám poviem trikrát, a keď nepochopíte, a vám poviem, že ste pribrzdení, tak potom, dobre, že urážam. Pán Harabi, neurážajte. Vôbec nie. Ako? Vôbec nie. Vôbec nie. Čo ste teraz povedali? Čo ste teraz povedali? Čo ste teraz povedali? Už stačí. Ale čo ste teraz povedali? Už stačí. Bavíme sa 10 minút do Navalnom a nič sme sa nedozvedeli. Neviete z toho výjsť. Vy ste tvrdý manipulátor. Vy ste tvrdý manipulátor. A to nie je vôbec urážka. Vy ste vytrhli z kontextu. Púste to celé. Púste to celé. Pán Harabin, kľud. Nie, je, ja to na YouTube. Je to na YouTube, má to 50 drzí, minút. Tak ja sa musím brániť. Vy ste drzí. Vôbec nesom drzí. Vy ste drzí, ja a klamete a podvádzate. Dobre. Manipulujete. Pán Harabin, nie, tu ste usvedčení z klamstva. Vy ste nervózni, lebo som vás usvedčil z klamstva. Vôbec nie som nervózny. Ide o to, že my nevieme... Tykavky to je čo? Áno. Čo sú tykavky? Však sa pozrite na seba. A neviem, čo sú tykavky. Tak neviem sa na seba pozrieť. Bola otázka prezidentskej kandidatúry Pellegriniho predmetom koaličných dohovorov po parlamentných voľbách? Bola? To nie je otázka. Ja odpovedám, mám otázku. Bola? Ale ja som sa vás na to vôbec nepýtal.